Dnešné video bude o oprave tohto Tuaregu a je to špecifická vec v tom, že ten Tuareg je nalakovaný v sivej matnej farbe a my si spravíme video o tom, ako postupovať pri takéto nebežnej aplikácii, pretože nalakovať matný lak nie je celkom bežná vec a nie je to ani úplne jednoduché. My si ukážeme na takomto skúšobnom dieli, ako to správne spraviť, takže my si predtým, ako pôjdeme na ostro lakovať auto, zmatujeme a nalakujeme tento poškodený blatník, aby sme si ukázali, že vlastne ten matný lak bude schnúť, akú matovosť vlastne vieme dosiahnuť na jednu vrstvu, na 1,5 vrstvy toho laku. A samozrejme zistíme aj, či máme správny odtieň farby. Takže nebudeme si robiť štandardnú vzorku, ako poznáte, že je to vlastne len malý štvorcový plech, ale budeme to robiť normálne na dieli, ktorý máme na zahodenie, takže je to super vec na vyskúšanie, či sme s tou farbou OK. Na Tuaregu sme mali poškodenú pravú stranu. A tá pravá strana bola vlastne poškodená po celej dĺžke auta. A my sme opravovali, je to trošku špecifické tým, že je to hliníkové auto, takže museli sme na to dávať pozor a použili sme trošku iný technologický postup. Museli sme použiť tekutý cín na to prvotné natmelenie a potom sme zrovnali s klasickým polyesterovým tmelom všetky diely do hladka, najprv hrubý, potom jemný. A tu už môžete vidieť, že tie diely sú v plniči, takže je to nachystané na obrúsenie a na lakovanie. Ale hovorím, teraz si v tomto videu spravíme v prvej časti video o tom, ako sa pripravíme na to, že pôjdeme na ostro lakovať to auto, takže si spravíme ten skúšobný diel a vyskúšame si, ako sme na tom s tou farbou a s tou matovosťou toho matného laku. Takže o tom bude dnešné video. Potom si spravíme druhú časť, kde už budeme mať toto auto v kabíne, obrúsené, oblepené a pripravené na lakovanie. A tam si potom povieme tie ďalšie veci k tomu. Určite ste si mohli všimnúť, že matné laky sú v poslednej dobe veľmi populárne a bude tá alternatíva, že je to matná fólia, veľakrát je to fólia, alebo je to nalakované, že je tam metalíza a potom na tom je matný lak. Aj my sa s tým niekedy stretávame, že máme matný lak a vtedy máme trošku výzvu na opravu toho dielu, pretože my musíme dodržať aj tú úroveň tej matovosti na tých dieloch a priblížiť sa čo najviac k tej realite, k tomu autu. Takže je to trošku výzva a my v tom prípade robíme takéto skúšobný test, to je to, o čom sme si hovorili, že vlastne nalakujeme tú metalízu a potom skúšame dať ten matný lak na jednu vrstvu, na dve vrstvy, pozeráme samotný odtieň farby, pozeráme, koľko mikronov tam máme, pretože aj to je dôležité dodržať. My musíme myslieť na to, že ten matný lak sa nejako chová, že keď tam dáme tie vrstvy dve alebo dáme tam bytočne veľa toho materiálu, tak tá matovosť môže byť úplne iná. A tuto na tom blatníku môžete vidieť, že je rozdiel, keď je jedna vrstva toho laku a sú dve, lebo tuto vidíme, že toto je už nalakovaný diel, je tam metalíza, je tam aj lak, ale tuto je druhá vrstva laku. A vidíte, že ten stupeň tej matovosti je iný. Tuto si môžeme pozrieť, že keď vlastne spravili test kartu, to je štandardne malá test karta, na tej test karte, keď odmeráme vlastne, máme 120 mikronov, to je len jedna vrstva farby, ktorá je na tej test karte. Keď sa pozriem tuto, na tej prvej vrstve laku, máme ďalších plus 110 mikronov a tuto na tej druhej vrstve laku máme 149 mikronov. Takže vlastne my sme dali na tú druhú vrstvu zhruba nejakých 40-50 mikronov laku, čo je OK. Pri nových autách sme si už zvykli na to, že sme niekde na úrovni medzi 50 až 100 mikronov. 50-70 je normálne bežná vec. Takže my teraz
pri oprave Tuaregu musíme robiť takéto procesy, aby sme sa dostali čo najbližšie k tomu originálu, ako to vyšlo z fabriky a aby zákazník alebo kdokoľvek ani nevidel rozdiel, alebo že to auto bolo vôbec opravované. To je našim cieľom. My si môžeme potom povedať v ďalšom videu, že aké materiály sme použili. Ak vás to bude zaujímať, môžeme si prebrať aj túto tému. Povieme si aj, čo je na to ideálne, aké podmienky sú na to správne, ako to správne robiť. My vám potom ešte spravíme ďalšie video, tú druhú časť, ktorú som spomínal, kde ukážeme, ako máme auto nalakované, aký je hotový výsledok. Takže v prípade, že máte vy matný lak na vašom aute, tak môžete vidieť, že existuje alternatíva opravy matného laku. Ak by ste si s tým nedali rady sami, tak kľudne prídite k nám a my vám s tým pomôžeme. Máme na to technológie.